Sluchaj, bratku, čak daj tam dajakého duchoňa. Ej, duchoňa na žúrke, čo si sa zbláznil? Sergej, to čo máš za hudbu v tomto laptope? To sa nedá počúvať toto. To je to najlepšie zo Slovenska, Ukrajiny a Maďarska, samé overené hity. Skôr prevarené šity. Ale prosím ťa, daj tam nejaké náhodné prehrávanie, na čo to toľko riešiš? Aj to aj tak jedno, stripterka si donese svoju vlastnú hudbu. A kým by si ty nastavil, čo chceš, tak my všetci by sme boli už opití a stripterka dovolá. No Charlie, no čo je, bude to? Jasne, jasne, už to je. Dobre. Na čo nám je voda? Na oblievané stripterky. Vodou? Nie, olejom do prevodovky, jasné, že vodou. Ju postriekame kuštičkou vodou, aby sa nám dobre klzala, nie, po tyčke. Aby jej tak aj fajne tie šaty priliehali. Dobre, chlapci, nie? 100%, kámo. Hej, a koľko budete strekať za tie tangače? Ja som si rozmenil desinku na 5 eur. Jak aj ja? No, tak to sa dievča poteší. Samozrejme. Keby žobrala na ulici, tá zarobí viac. Ale neboj sa, nezarobí málo. Zálohu dostala už dopredu a zvyšok... Teraz. No, poďme skladačka do vedierka. Oh, počkaj. Nemal by to náhodou cvakať v svedok? Svedok vybavil miestnosť a zorganizoval party. Svedok je totálny pán. Čo, to tu nikomu nezáleží? Na Mikitovej rozlúčke so Slobodou, však ja od vás nechcem tisícky, len stovky. Jaké stovky? Čo je na znak dobrej vôle. No ale poďme, makáme, však Olinka nebude tancovať zadarmo a musím zaplatiť aj elektriku. Dobre, ale dúfam, že to bude stať za to. No, ja dám menej, ja som DJ. Dobre, za Mikitu, za Olinku. Rýchlo na miesta, rýchlo, poďme, šup. Počuj, a je pravda, že má umelé? Nechaj sa prekvapiť. No ale nie, že nám ju celú vykukáš. Duchoň! Chlopi, a teraz uvidíte fajnú ženu! Hej, mami! Ste všetci pripravení na poriadnu zábavu!